Ahoj přátelé, tady je Štěpán. Tady je Melanie. Ze Síly pro život. My pro vás máme další video tady z naší cesty po Thajsku. Dneska tady máme velmi milého hosta, Zuzku, která taky se svojí rodinou cestuje už několik týdnů Thajskem a Kambodžou. A má za sebou takový zvláštní vývoj a o tom bychom si tady dneska rádi chtěli popovídat. Ahoj Zuzko. Ahoj. Mohla bys vám říct jenom pár slov o tom, jak jste se vůbec dali na cestu, jak jste se odstli tady, co k tomu předcházelo? Náš život se začíná dělí na život před Novým Zélandem a po Novém Zélandě, tak bychom asi povedala. Čiže všetko sa to začalo na Novom Zélande, kde sme vlastne pred troma rokmi dobrovoľničili spolu s našimi maličkými deťmi. Najmladšiemu bolo vtedy 20 mesiacov, starší mal 3 roky, sú dvaja synovia. A vlastne 3 mesiace sme cestovali po krajine a teda pomáhali ekofarmárom na permakultúrnych farmách. Učili sme sa o permakultúre, ale tiež sme sa vyvíjali veľmi veľkými skokmi dopredu. A preto aj náš projekt, o ktorom sa dnes možno budeme baviť, volá sa Life Reset, čiže životný reštart. My sme sa totiž tam úplne reštartovali a zmenili celé náš životný postoj, priority, hodnoty a všetko sa začalo odviať úplne inak. Čiže začalo sa to Novým Zélandom, ale nekončilo to tým, pretože po Novom Zélande sme predali dom, vyplatili veľkú časť hypotéky, kúpili si starý sad ovocných stromov. Tam sme postavili, najprv sme vybudovali permakultúrnu záhradu, aby sme mohli byť čo najviac sebestační a mali vlastné zdravé potraviny, hlavne teda pre naše deti, aby mali dobrú kvalitnú stravu. A potom sme si postavili svojpomocne mužovými rukami ekologický mobilný dom, teda iba z ekologických materiálov, z prírodných materiálov a celé je to tak postavené, aby to bolo príjemné na všetky naše zmysly. A ten dům stojí teďka tam v tom starém sadu a tam prostě bydlí. No ano, ano. Má 45 metrov štvorcových a vlastně jsou to jako keby rozmerovo dva kontajnery položené na sebe, na kamion, které se dají vlastně položit na kamion a tím se vlastně dom odvezí na nové místo, kde se rozhodli někde žít. My máme tu svobodu, máme tu možnost. A to nie len takú tú technickú a praktickú, ale aj psychickú, že veľmi nám to pomáha v tom našom vedomí, že my sme vlastne slobodní. My si môžeme s tým našim domom kdekoľvek sa nám to bude páčiť, odísť a žiť a tak. Takže nám to dosť pomáha a teda sme štyria a máme 45 metrov štvorcových a na druhej strane máme nielen tú slobodu cestovať s domom, ale aj bez neho, pretože vlastne tie výdavky na 45 metrov a 120 metrov sú neporovnateľné inde. Takže vďaka tomu sme teraz v Thajsku na 2,5 mesiaca a cestujeme si. To môže byť určite zaujímavý model pro mnoho ľudí, kteří třeba se cítí být jaksi jako nějak za uchycení nebo zaháčkovaní v tom životě a nevidí, jak z toho ven. Může to být jako úplně jednoduché řešení. No, jednoduché řešení to je, ale málo kdo se k tomu jako keby naozaj že podnikne takovéto kroky, protože ono to vyzerá jednoducho, ale je za tím velmi veľa odvahy a velmi veľa obět. Že mnohokrát dostávám také otázky alebo poznámky smerom k nášmu blogu liveresi.sk alebo k tomu nášmu projektu, že no super, tak vy sa máte tak slobodne, vy si tak testujete a máte krásnu záhradu, koľko vy a jaký ste šťastný a jedno s druhým, tam to prizvukujem, ale nič toho nebolo zadarmo. Ísť s dvomi maličkými deťmi do neznáma, že sme predali dom, rok sme boli vo veľmi skromnom podnájme, že potom sme museli veľmi rýchlo odtiaľ odísť a vlastne to bol dôvod, prečo sme postavili si mobilný dom, lebo sme museli veľmi rýchlo vyriešiť našu bytovú situáciu, že boli tam mnohé situácie také, ktoré by tých ľudí zastavili, že do toho nejdem. To je mimo komfortnej zóny, alebo to už je proste riskantné, je to už nejaký extrém, lebo dnes je za extrém veľa vecí považovaných, čo kedysi bolo normálne, aby sme chápali. Takže všetky tie naše kroky, ktoré sme podnikli, mali veľmi veľa obiet. Mě by zajímalo, jestli byl nějaký důvod, proč jste se vydali na tu cestu do Nového Zélandu, nebo jestli jste tušili, že vás čeká nějaký restart nebo něco takového. No, tušili jsme to asi rok už předtím, lebo mali jsme dost velké rodinné problémy.
Práve to zaujalo veľa ľudí a rodín na Slovensku, že nejaká rodina má problémy a začína to riešiť, že nebudem sa na teba pozerať, lebo ešte stále je v nás také to ľudia zachované, že nebol to náš problém, ale napríklad v nejakej rodine alkoholizmus, tak to ľudia tak trpia, trpia, už sme sa tak vyterali a už to tak ide. Čiže stále tí ľudia ako keby vybrali si nejakú situáciu a myslí si, že musia v nej pretrpieť. No a my sme sa k tomu tak postavili, že mali sme problém ten, že môj muž bol, dá sa povedať, že workaholic. Pracoval od nevidím do nevidím a tým, že sme mali malé deti, tak oni ho nikdy jednáhne nevideli, pretože prišiel až v noci a skoro ráno odchádzal. A toto tempo bolo neudržateľné, proste tak sa žiť nedalo. Ale na druhej strane tým, že len taký perfekcionalista, jeho to jednoducho pohltilo, že nebolo to tým, že sme nemali peniaze alebo že by na nás kašľal. Jednoducho stalo sa to, čo mnohým ľuďom sa v dnešnej dobe stáva, že ich tá práca vyslovene pohltí. No a teda samozrejme zasiahlo to všetky naše sféry života. Navštevovali sme pol roka manželskú poradňu, to nám obrovským spôsobom pomohlo, pretože dozvedeli sme tam veci, ktoré by sa ľudia mali bežne učiť v školách. Že vlastne, ako to je ten statút manželstva, aká je rola ženy, aká je muža, ako, kde majú byť tie deti v tom celom postavení. Takže veľmi nám to pomohlo si tak usporiadať v tej hlave, že vlastne, čo je vlastne tá rodina. Ktoré, veci naozaj, ktoré ani z tej generácie na generáciu sa už nejako nededia tým ľudovým spôsobom, ako to majú kedysi, nejakými piesňami a rituálmi a tak ďalej. Takže veľmi nám to pomohlo a potom sme sa už cítili dostatočne silní na to, aby sme začali robiť veľké zmeny, ale bohužiaľ už stále musel pôjť do tej roboty. Stále sme museli nakupovať, stále tá hypotéka, stále to isté koleso. A jediné, čo nám vtedy napadlo, ako vyslovene, že osvietenie z hora, že musíme ísť preč, musíme odtiaľto odísť, nie aspoň na chvíľu. A vymyslieť to, ako to koleso zastaviť. To bolo už príliš roztočené, sme mali také tempo, že to sa nedalo zastaviť. Tak sme odišli vlastne na ten Zéland a tam bol presne čas a priestor, kedy sme si prehodnotili, čo je dôležité v živote, čo naozaj potrebujeme a čo nepotrebujeme. Že teraz nepotrebujeme obrovský barák, a že nám stačí proste menší domček a radšej môžeme sa venovať teraz tej rodine alebo tomu, čo nám baví. To musíte uklízať, čo stále. No to je obrovská výhoda malého domu, že je za pol hodinu upratané a krásne upratané. Takže k tomu by som už vám dodala toľko, že jednoducho... A nemusí byť krátky. Dobrá. Takže vy jste vlastně, jak se k tomu tvářilo vaše okolí? Jako bylo to, jako všichni tam pandili, nebo jste se... Ako... Neviem, ako to je presne v Čechách, ale na Slovensku je to také, že človek, keď skúša niečo nové, alebo keď chce urobiť niečo, čo proste je mimo nejakého tradičného zmyšľania, tak väčšinou, keď ľudia začnú posudzovať veľmi rýchlo, že a to a hodnotí, že to je dobré a to je zlé, a začnú sa rôzne diskusie, ale tie diskusie málo kedy sú také, že držíme vám palce. Čiže nehovorím, že to bolo zlé, že by nám niekto škodil alebo tak, ale jednoducho to myšlienkové správanie bolo také, že sme blázni, pretože máme dve malé deti. A radšej by mal muž robiť od nevidím do nevidím a mali by sme mať krásny veľký dom, psa a auto, ako riešiť také extrémy, že sťahovať sa a ja neviem, behať po svete a tak. Takže z začiatku to bolo skôr také skeptické a mnohom nie veľmi pozbudzujúce, ale keď už videli tie výsledné kroky, ako vyzeral ten náš mobilný dom, alebo čo nám dali tie cesty naše, tak tí ľudia hovorili zrazu, že to je super, že tie deti to tak mení, že to je taká skvelá škola pre nich, oni budú teraz také iné a tak, aj vy samozrejme, takže ono, tí ľudia, keď sme prišli s myšlienkou, vždycky to zavrhli, ale keď už myšlienka mala formu a hmotu, tak odrazu to bolo fajn. Já si myslím taky, že spousta lidí prostě sní o něčem, jak by to chtěli změnit a tak, a akorát je, těch je většina, pak je menšina těch lidí, kteří to pak opravdu dělají, takže v tomhle tom pak jako klobouk dolů, že jste udělali ty kroky a vydali jste se prostě na cestu. No věc je ta, že vlastně jediný, jako keď se bavíme o těch kroků a tak dále, tak jediné, co nás vo všetkom tom našem limitu je strach. A to je to, čo nás drží v té obrovské neslobode. Že strach, že a čo budeme mať s tými deťmi, kde my budeme, alebo a ako to bude na tých cestách, a či neochorejú, a tie všu rôzne strachy nás tak obklúčia, že my vlastne zostaneme sedieť stále iba doma,
závere týdny, kam nechodíme, robíme si to, alebo čo keď prídeme o zamestnanie. To sme dosť dlho riešili tiež, lebo vlastne muž sa po Novom Zelande dal vypovedť v práci, začal robiť na vlastnú pesť. Takže aj týmito otázkami všetkými sme sa museli potýkať, ale za každým sme ten strach brali ako niečo, čo nám je postavené pred tvár, aby sme to zdolali, prekonali. A ako náhle sme to prekonali, už nám to neprichádzalo do cesty. Takže vedela som, že toto je správny spôsob riešenia tých problémov. A vlastne rôznych strachov sme sa pozbavovali, takisto aj touto cestou sa zdávujeme rôznych strachov samozrejme, lebo predsa nám cesta je podaj skúste aj vyuznať, že je dobrodružné a Kambodža o to viac. Ale dáva nám to obrovskú inú mieru slobodu. To sme zase u tej komfortnej zóne, že človek sa musí proste vydať svoju. Aby sme zústali pořád ve stejnú, že aby sme sa vyvíjetá. Perfektní, jo, já myslím, že to je hezký, jako díky za tvoje slova. A jestli máš třeba ještě nějaký tip pro naše diváky, jako jak překonat ten strach, jak je ten první krok? No hlavně je tam ta motivácia, že ak člověk ten strach nezdolá, ho bude prenasledovat celý život. No, to máte, jako keď vám nechutí, nevím, čokoládová zmrzlina, ale kdekoliv prídete, furt tam bude ta čokoládová zmrzlina. A to je ta výzva, ktorá vám bude stáť pred nosom. Ja treba z mám trochu strach alebo rešpekt pred psami. No stále sa tí psi okolo mňa hýbajú. A pokiaľ sa to nevyrieším, stále tam oni budú. Ale keď si to vyrieším, odrazu buď ich nebudem registrovať, aby sme to poňali racionálne, alebo aby sme to poňali trošku spirituálne, zrazu sa tie veci vyčistia a oni nebudú prichádzať do života. Čiže tá obrovská motivácia je za tým. Jednoducho sa toho zbaviť a už to viac neriešiť v živote. A veľa vecí sa tým vyčistí vlastne aj v hlave, že sa na tým človek nemusí vôbec ani zastavovať, premýšľať. Moc krát díky, Zuzko. Přejeme vám moc štěstí na vaší cestě po Thajsku nebo tam kolik vás vaše kroky zavanou a budeme se těšit zase někdy na viděnou.